Dobré ránko, je nedeľa, zhruba pár minút po 10. a dneska sme sa vybrali na výlet do Timpu, tak ideme nájsť taxík a ešte predtým zameniť nejaké peniaze. Ale tu ma zaujalo, že toto je policajná stanica. Akože pekná, ale tie koníky pred ňou sú veľmi vtipné. Takže toto je butánska kráľovská polícia. Som si nie úplne istý, či ti zastavia na prechode? No. Asi nie. Hello, excuse me. What's the price for taxi from here to Timpu? Timpu? How much? Timpu... Rizab. Pani ơi, Timpu TV ơi. Timpu TV nào? Timpu. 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 Come là. How much? What is your... You sharing? Yeah, two. Sharing? Yeah, two guys, just... Two guys, yeah, okay. Only drop 1,500. 1,500. Yeah. Yeah. They said different price. No, different price. But you have where you go to town, only town or another place? No, to city center, just to this city center. 1,200. Okay, it's good price. Yeah. Okay, it's fair price. So. Go then. Okay, thanks. Let's go. Ideme dozadu asi. No. We will be here. Where you come from, sir? Slovakia. Slovakia. Oh. Do you know where is it? Yeah, sir. A však on tu má normálne, tam autičku aj Android kar. Práve nás taxikár vyhodil z centre Timpu a ideme sa tu poprechádzať. Toto mesto je zaujímavé, že to je pravdepodobne jediné mesto hlavné na svete, že ktoré nemá svetelné križovatky. Wow, zmrzlinka. To si dáme takú, že Bután zmrzlinu si dať. Poďme kúknuť, že aké majú zmrzliny. Áno, to vidím, latečko. Možno aj maču budú mať. A majú, že čokoládová, vanilková. Hi. How much for chocolate ice cream? Chocolate. If it's in waffle, you have to pay 160, and if it is in cone, you have to pay 130. Waffle, to bude dobre. What chocolate? Chocolate, both. Dobrá tá waflička, pekne vonia, to si dáš pekne. Martin. To je akože trošku porcia, to by som povedal, že tak asi obed vybavený. Kokos. Sme sa nábedovali. To ja som čakal, že to tam má nejaký kopček z bezlinky niekde, vieš, že... No, dobré. Ale je to dobre vonia tej wafle. To je nejaké lacno. Nie, či nehovorila, že, ak si dobre pamätám, že 160 za jedno. To je čo? To je 2 eur? To je 2 eurá. To je 2 eurá za jednu približne. Ešte menej dokonca, lebo teraz sme menili lepší kurzom, čiže ani nejaký euro 80 za jednu waflu plnú zmrzliny. Prčistá, či som si to brzinou nezašpinil, ne? Žena zabije, ona v kuse nadáva, lebo ja každé tričko, každú mikinu mám špinavú, akože od niekde tam akože na hrodi. A ona sa stále čuduje, že ak je to možné. No však teraz na videu uvidí, že ako to je možné. To je hlavné námestie Timpu. Ešte sú tu teda tie pozostatky z oslav. Piatok tu oslavoval král narodeniny, tak volali aj deň voľna. A tu je tá Clock Tower. A takéto námestičko malé. Niekde týmto smerom, tam v diaľke, skúsim približiť, tam na kopci je vidieť taký zlatý Budha, tak tam sa pôjdeme tiež pozrieť, pravdepodobne autom, lebo vieš, to bolo tak na hodinku a pol a nemáme toľko času. Páči, že držia tú architektúru stále, že je to také pekné. A no, tu je ďalší ten chrám buddhistický, čo pôjdeme roztočité
Válce zase do opačnej strany. Počkej, však tamto je od 8. storočia, možno prvýkrát sa to točilo do opačnej strany. To bolo celkom fopa, no. Tak aspoň tu nakúknuť, vieš. Dovnútra radšej nepôjdeme, budeme rešpektovať vieru a iná zasa tam je, že keď sa vyzuješ, tak môžeš ísť dovnútra. A teda ani u nás nie je pekné, keď si niekde do kostola natáča, tak podstatné je to točiť do tejto strany. Mne sa stalo včera také fopa, že som to točil do opačnej strany a boli zhrození. Čo to predávajú? Máte šaláty? Stop. A čia semiačky? A toto sú nejaké kože. To predávala nejaké kože, neviem, či si všimol, a čia semiačka. Však by mali niečo zaujímavé, nejaký street foodík. Niečo, vieš, ako niečo typické ako butánske, ako zmrzlina vo waffle. O, tak si môžeme dať, no. Ale že to vyzerá celkom dobre, tá tržnica. Také to je aj v Pári. Podobné. Hej? Môžeme ísť potom pozrieť. No. Škoda nás. Keď som to spadal, tak to môžu vidieť. Tak som sa nie prešiel. A teda menšie, no. Môžeme sa prejsť cez tú tržnicu, aby sme že videli, čo predávajú. Poďme rovno to na týmto prvým vchodom a nejako to krížom krážom. No, je toho extrémne. Ale ja neviem, či tie čia semiačka tu oni pestujú alebo čo, lebo skoro všade ich majú. Pozri sa ináč, toto sú ich citróny. Ja keď som bol aj v Nepále, tak to sú tie také mrňavé citróny, akože také aj sladšie, že nie sú také kyslé, ako čo my poznáme. A to tedy, ak som tam bol chorý a som si pýtal, na nimi donesli nejaké citróny. A donesli mi henté mrňavé a že to mi ich donesie aspoň 10. No. Ale sú veľmi dobré ináč, akože. Veľmi dobrý, no. Aj tu ináč, zazvor to by sme mohli aj domov zobrať, že ti prežijem. A tá semiačka ináč bol veľmi dobrý nápad, čo si vravel, že to by som chcel... Nejakú fazuli alebo niečo.
cibulky vyzerajú dobre. Ako sa na toho čili tu je extrémne. A niekoľko druhov. A to, Máťo, toto nemáš sušené hryby? Ty si taký hrybový. Ale to neviem, čo sú za hryby. Také lisohlavky. A takéto čekvice pestujem na chalúpe. Rád pečené nekvice. A to je super, hej. A tu máš aj fazulky, čo si spomínal. No ale aj sušené mali, takže také už super samozrejme. Chce hryby nejak. Toto je čo? To si odfočím. Áno, to sú sušené, to sú ryby sušené. Čo to? Však ale pozri, toto sú všetko. Rád za radom, ale pozri sa dopredu. Kopí všetko, toto je. Toto jedol náš taxikár cestou, to žúval nejaké listy a toto nevieme, že čo je, on povedal, že to je nejaká buddhistická tradícia, ale niečo to je za zeleninu alebo ovocie a toto ďalej je asi kokos. No, že to je ich tradičné, nejaké ministerstvo. Keby sa aj bližšie pozrieť, tak tam pozrieme. A tam je Minister of Infrastructure and Transport. A pošta. Pekné budovy. Toto by mal byť nejaký National Memorial Hotel, neviem, či ho správne vyslovujem, ale neviem, či sa nám podarí dostať dovnútra, to je taký krásny vstup. Pri vstupe sú policajti, ja tu nemám so sebou guida, v podstate troška aj riskujeme, aby sme sa nemali pohybovať bez svojho guida. Napriek tomu sme išli hodinu 10 z paráda typu a teda nechceme dostať od nich otázky, že kde sa nachádza náš guide, lebo mohli by sme mať problémy, ale vyskúšame tam vojsť dovnútra. Ináč podobne ako sa majú točiť vlastne tie valce v smere hodinových ručičiek, tak podobne oni aj kráčajú okolo toho chrámu. Skúsim aspoň nakúknuť dovnútra, keď už vstúpiť tam nemôžeme bez guida. Aspoň takto. Čiže tak máme teraz tú ochutnávku tých beef momo. Toto sú tie plnené, toto sú vysmažené, toto by mali byť nejaké chili a toto je vlastne asi vývar z toho, kde sa to varilo. Tak poďme to ochutnať. Ináč, koľko boli tie ceny? Všetko bolo zhruba okolo 1 eura, no. Fajne. Po dobrom obede ideme nájsť taxík a ideme na ďalšie na toho budvu na tom kopci. A musíme nájsť nejakého taxikára, čo nás tam zoberie. Do you speak English? Yes. Yeah. We would like to go to Buddha. Buddha Point, yeah. And after from there to Paro. Buddha Point first and from there Paro. 5 minutes to see Buddha. And then to Paro. You want to go to Paro? Yes. Paro City Center. Paro City Center? Yes. How much? Okay. How much is No poď prvý, Martin. Však to sú, oni majú tie ceny ozaj, že také, že Ale skúšal 800. že sme na ten Buddha Point. Uvidíme, či nás pustia dovnútra. A zdá sa, že tu je vstup bez kontroly.
Sẽ đón đồ ở đó để trong nó sẽ đỡ cả những món chế của những nó cái những chế cái nó có đông chế cái lúa rồi cái chế về hoàn cái lúa lấy số giờ để về số lúa lấy chế họ bỏ những nó cho cái tầm bảo cũng đó cũng chế ta ta chỉ cho về ta đó là những chế về những chế rồi Toto tu je obrovské, no? Odtiaľ to je výhľad vlastne na celé Timpu, lebo sme vlastne na hore, ktorá sa nachádza nad Timpu a volajú toto miesto Buddha Point.